Polícia sa obracia so žiadosťou o pomoc na verejnosť. Nitrianski policajti vyhlásili pátranie po dvoch nezvestných osobách, a to 35-ročnom Aleksandrovi a 16-ročnej Týmeji. 35-ročný Aleksandr Tvrdý z Bratislavy je nezvestný od 12. augusta. Nezvestný muž je vysoký asi 172 cm štihlej postavy. Má krátke čierne vlasy a hnedé oči. Naposledy mal na sebe oblečené čierne tepláky, tmavé tričko a zo sebou mal červenú tašku. Muž nosí dioptrické okuliare. Pátranie bolo vyhlásené aj po nezvestnej 16-ročnej Timei puchejnovej z Michaloviec. Devčina sa 14. augusta nevrátila z dovolenky do reedukačného centra v Zlatých Moravciach. Nezvestná Timea je vysoká asi 165 cm štihlej postavy, má hnedé vlasy a modré oči. Akejkoľvek informácie k nezvestným osobám môžete oznáviť na telefónnom čísle 158.